AFK Bratislava sfúkla tým Anvel 10-0, pri mikrofóne Erik Čikoš. Erik, opäť 2 góly, skore z 2 zápasov, ktoré si odohral, teda 14-0. Čo k tomu povedať? Tak slušné, hlavne, že sme si dobre zahrali. Počasie bolo super, aj ihrisko, takže ako vždy, tunak dobré. Aj umelka je taká, že z toho nebolia klby a nohy ako na niektorých umelých trávach, takže určite pozitívne. A nechcem to tak povedať úplne, ale že by teda tým celý hral na teba, ale je vidno, že si teda ten tým AFK pozdvihol, že je vidno, že tie skúsenosti svoje im svojím spôsobom predávaš a má to úplne iné tempo a chalani sa asi pri tebe naučia niečo. Tak to neviem, že či naučia, ale som rád, keď môžem pomôcť a trošku pozdvihnúť, ako si povedal, ten tým, takže som rád hlavne za to, že si môžem zahrať s chalanmi a je to super partia a mne to hlavne pomáha, keď sa udržujem v tempe, teraz keď nemám klub, takže som za to vďačný. Vrátil by som sa ešte k tvojmu ročnému pôsobeniu vo Wisle Krakov. Zaujíma ma, čo sa týka fanúšikovského zázemia, že je teda známe, že Wisla má veľké derby s Legiou, to je také možno celopolské, dá sa povedať, a potom krakovské derby s Krakoviou, že ktoré by si možno vyzdvihol viacej, čo sa týka atmosféry? Tak určite Krakoviu, keďže to je mestské derby a to sa tu nedá s ničím porovnať. Sice Slovana Spartak je to tiež ako veľké derby, ale tam častokrát ide o život a tí fanúšikovia sú blázniví, celkovo Poliaci milujú futbal, sú to fanatici, takže je to trošku na inej úrovni a asi toto derby by som zvolil. Je to tzv. Svätá vojna, medzi fanúšikmi sa tak hovorí. Išiel by si možno niekedy takto pozrieť taký zápas, alebo radšej sa možno takým veciam vyhnúť? Určite áno. Ešte keď som bol v Krakove, tak mi povedali, že na Krakovu na zápas nemám ísť, lebo ja som chcel ísť, že však v pohode a zbláznil si sa, že tam môže prísť aj o život, takže sú to také nebezpečné veci toto. Ale rád chodím na futbal, teraz si robíme so ženou výlet do Ríma, s Neapolom hrajú a verím tiež, že bude super zápas. A keby si to mal porovnať, tak je to asi tá Svätá vojna najväčší taký zápas fanúšikovského pohľadu, ktorý si mal možnosť hrať? Ja určite áno, keďže aj ešte tie začiatočné derby, čo sa hralo proti Trnave so Slovanom, boli veľmi zaujímavé, ale o niečo vyšší level to malo v tom Poľsku. Erik, ďakujem pekne. Ja ďakujem. A poprosím mikrofónu ešte Jakuba Uhrinčaťa, aby zhodnotil takú tú smutnú a tvrdú prehru Anvelu 0-10. Kubo, ako si sám hovoril, tak si to po 3 góloch prestal počítať a vy ste nejaké tie šance mali, zase nebolo to, že by ste nevedeli hrať futbal samozrejme, ale asi aj Matúš Moravčík chýbal a kde by si videl ďalšie veci? Tak ako hovoríš, futbal sme hrali, a šance sme mali, ale šance sme nepremieniali. To, čo sme sa dostali pred bránu, to, čo sme si vybojovali, tak to nám zneškodnil brankár. Nebolo to tak, že sme boli aspoň zo začiatku oveľa ten horší tím. Podľa mňa sme takých 10-15 minút hrali vyrovnaný futbal, len to, čo sme my nedali, tak to oni dali a potom sa to už iba vzdialovalo. Potom im góly padali, nám góly nepadali. A ako nebolo to ani o nejakých jednotlivcoch, oni majú úplne disciplínu ako my. Oni tu boli pol hodinu pred zápasom, tu si behali, robili tu šprinty, nahrávali, rozohrávali sa. My sme sa zozbierali tak, že prvý hráč prišiel 8 minút pred zápasom a asi 4 došli minútu pred zápasom a tak to potom vyzerá, hej. A niekto to berie zodpovednejšie, niekto to berie menej zodpovedne a potom tak aj vyzerá. Viac tomu asi niečo povedať, takže ďakujem Jakub a snáď na budúce to lepšie bude.